Čau, vítám vás u další klubovny a máme tady prvního zahraničního hosta hrozně zdaleka. Jsou to kluci z From Our Hands. A jelikož dneska točíme 17. listopadu, tak bych se vás neuvod zeptal na takovou lehce filozofickou otázku. Čo pro vás znamená slovo sloboda? Sloboda pro nás znamená slobodu. V podstatě asi to, čo znamená pro všetky. Člověk si může robiť, aspoň má pocit, že si může robiť to, čo chce, že mu nikdo nemusí hovoriť, čo má robiť a nemusí se bát, že keď něco urobí, tak... tak je to, bude nejakým spôsobom stíhaný alebo niečo. No, ale zase teda odtiaľ potiaľ. Človek musí vedieť, čo zase môže urobiť. Máme nejaké zákony, ktoré musíme dodržovať, ktoré vlastne v minulosti boli prísnejšie, teraz sú možno benevolentnejšie. Takže robiť si to, čo... Ja to tak poviem, že pre mňa sloboda znamená, že robím si to, čo chcem, pokiaľ tým neubližujem niekomu druhému. Asi tak. Dobre. A u teba? U mňa je to asi... Tiež, že sloboda prejavu, počúvať hociakú hudbu, čo môžeme počúvať a cestovať a dostať sa k všetkým informáciám, ktoré sme sa nemohli dostať. A asi. Dobre. Teď ste po 4 letech, tuším, že je to po 4, vydali novou desku, zní fakt skvěle, baví mě. A myslíš si, že třeba, nebo myslíte si, že vám pomohl třeba ten odstup od té poslední nahrávky, že jste si dali tak jako, jdeme tomu, nějakou nahrávací pauzu, a začali třeba věci cítit jinak? No, akože určitě, že my jsme v podstatě si pauzu ani velmi nedali. My jsme mali pauzu tak rok a potom jsme už robili na těch pesničkách. A jsme mali veľa pesniček, ale keby sme to vtedy boli vydali, tak už väčšina z nich tam na, to, na tejto doske teraz ani nie je. Že v podstate vtedy sa nám nejak že páčili, len potom si uvedomil, že znejú dosť podobne ako tie predtým a že bolo by to veľmi také ako podobné CDčko. A už keď teda sme toľko času tomu venovali, tak sme trošku zostarli a chceli sme, aby aj tá muzika bola takým odrazom tej doby, že kde... Nechceli sme, aby tam boli pesničky, ktoré sú staré 4 roky, ktoré by nás už nebavili ani hrať kvôli tomu, že sa to ťahalo. Tak aby tam boli také pesničky, ktoré vyjadrujú to, čo počúvame teraz, čo máme radi, ako vieme hrať a to všetko. To je super, keď to tak mapuje. To keď si človek potom pozrie retrospektívne, keď bude mať, čo ja viem, 40, tak on si podľa mňa bude jasný v pohode. Pre mňa je to skôr tým, že máme to naše nahrávacie štúdio a to prvé CDčko, prvé dve CDčka sme nahrávali v skúšobni ešte. A medzi tým sme postavili vlastne dve štúdia. A akože ja som sa stále zdokonaloval ako zvukár, nahral som medzi tým veľa kapiel, aj na nich som sa naučil a toto je zatiaľ tak asi najďalej, čo sa mi podarilo spraviť. Takže je to aj tým pre mňa super, že sa to posunulo zvukovo ďalej zase o kusok. Že to je také ambientnejšie celé, je tam ten priestor, nie sú tam žiadne triggery na bicích, sú tam fakt nášupy nahrávané gitary ako živé a tak. Je taký iný pohľad na tú muziku, ako jak sme mali pred tými 4 roky. Takže. Vlastně věc, o který jsme se nedávno bavili s Kanim, tak je, jestli vám třeba taky připadá, že vlastně ten kytarový sound už se pomalu vyčerpává. Myslíte si, že je na tom něco pravdy, nebo to cítíte třeba i za sebe, nebo si myslíte, že třeba rocková nebo kytarová hudba je pořád kam posouvat, nebo jestli už se ty nápady třeba už jako vyčerpaly? Tak akože nápady sú nápady. Keď niečo napadne, tak je to vždy nové, že? Potom už nie sú nápady. Keď máš nápad, tak tým pádom si to asi posunul nejako. Mňa teda nič viac nepohladí na duši. Ako keď počujem normálne ako dobrú rockovú kapelu, poriadne punkovú, to hučí, proste basuje, škrečí, hluk, bicie, všetko toto. To. Pre mňa je to nezameniteľné, čiže mňa to nikdy neomrzí. Asi by, neviem si predstaviť. Ako občas si zájdem na nejaký synthpopový koncert, alebo si pôjdem pozrieť niečo úplne iné, ale nechodím na to pravidelne, to nie je. Ja to tak skôr vidím, že tie kapely, vlastne každá kapela má nejaké obľúbené kapely a vlastne tak vznikajú mixy tých žánrov. Mm-hmm. Čiže aj vidím proste, že vyjde teraz nejaká nová kapela a tá kapela je zložená z 5 kapiel, akože má také podobné nápady a podobné štýly miešajú dokopy. Jak 5 kapel, čo mám rád, a tá kapela sa mi páči. Takže vlastne sa to... Takto sa to podľa mňa už tých 30-40 rokov sa to tak vždy zmieša dokopy a vznikne nejaký nový žáner a to sa mi na tom páči, takže podľa mňa stále sa to má kde uberať a
teraz sa to ešte vracia aj k tým starým zvukom a tomu viac tomu analogovému, že už to nie je také moderné, umelohmotné kapely, jak kvičali teraz pred 3-4 rokmi, čo mne sa už osobne nepáči vôbec. Takže asi tak. Ako třeba ty metalcory. No, metalcory a aj tie posledné Day to Remember, aj tie, pre mňa je to strašne už ako vyumelkované, preladené spevy, milión vyladených vokálov pod seba a je to také umelohmotná hudba proste, čo nemá to život. Teď se vrátíme ještě k tomu týmu studiu, protože vlastně první rockcast jako klubovnu jsme měli točit na Slovensku a já vím, že bylo jako v plánu, že budete dělat Songs Again, mm-hmm. ale pokud vím, tak to nevyšlo, tak na čem to když tak seklo, na čem to jakoby nevyšlo a máte třeba v plánu to ještě nějak jako doladit, nebo už je to mrtvá věc? Ako podľa mňa to stále není mŕtva vec, ale to ego to stále nejak nepochopil, lebo to sme nerobili ako Mik, ako kapela, ale ako ja iba. Takže chalani sa aj od toho akože dištancovali, to som mu spravil ja raz tú pesničku, bola to akože sranda a ja som s ním v kontakte a stále hovorí, že to proste bude tá pesnička. Akože vznikajú všetaké remixy na to, ale aj teraz som mu písal, tu mal narodeniny pred pár dňami a hovoril, že tá pesnička vyjde, takže mala by vyjsť. Aj klip to musí točit, takže uvidíme. No. Ok, vlastně kauza, ještě u něj zůstaneme. Vlastně kauza číslo jedna na Slovensku je teď to CTčko, tak vy ho jako znáte, předpokládám, že asi třeba víc ty. No, já, tak ty jak se na tady tu kauzu díváš třeba, pokud ho jakoby znáš osobně, no, tak... Víš, já si myslím, že on jako chalan fakt nepotřebuje řešit nějaké peníze a prostě nějak se dostal, ani neví, jak do té rady děje a možno, že tam fakt robil nejakého právneho poradcu, ale verím tomu, že on by určite neriešil, že sa potrebuje nabaliť niekde na nejakom CTčku, ale má fakt podľa mňa peniazy dosť a nepotrebuje to, takže a je to podľa mňa dobrý chalán, pomáha aj iným kapelám, aj, takže myslím, že ja mu ako verím. Že... A tvoj názor, občanský? Ja ho nepoznám, akože vôbec. No ale keď je v správnej rade, tak asi musí vedieť, čo robí. Nech by to nebolo. OK. You are me, the pain to realize. Where is my escape? To live with head up high. What's the value of the life? Když jsem si na vás vzpomněl, tak vlastně se mi vybavuje úplně éra MySpaceu, na kterém jste figurovali. Dneska nevím, jestli se dá úplně říct, že to je jako mrtvá věc, ale jak třeba na tady to jako za kapelu vzpomínáte, na doby, kdy se prostě také psalo na zeď a když tam jako kapely nahazali úplně první jako věci zná tam. Já si už na to skoro ani nepamětám jinak. Jakože. No, jakože vůbec. Aj máme MySpace stále, ale já jsem se tam neprihlásil už 4 roky, možná. Já jsem zamudl aj heslo. Jaká nadávka to byla. Další věc bude na tebe, protože vím, že děláš jakoby do vědy, nebo nevím v jakém oboru, ale vím, že jsi na Facebook nahazoval, že má nějaká demonstrace za, jakoby, za podporu vědy u vás. Tak nám, jestli nám můžeš prozradit, v jakém oboru děláš a jaký je jakoby ten stav třeba vědy na Slovensku, protože o tom budeš určitě vědět jako hodně, když se o to takhle zajímáš. No jasno. Mě baví biofyzika. Studujem biofyziku, robím si doktorát z toho. A zaujímajú ma srdcové bunky, zaujímajú ma srdce ako také. No a momentálne je to tak, že sú to také dve veci, do ktorých sa si dovolí rozprávať úplne hocikto. To je futbal a veda zrazu na Slovensku. Tak proste je takáto banda, ktorá nám tam vládne. Nejakým štýlom si povedali, že musia začať šetriť, lebo nejak idú voľby za chvíľku, tak potrebujú sa splniť nejaké záväzky zrejme, no a tak sa ide šetriť. Tak v Slovenskej akadémii vied, napríklad, čo je akoby jedna z takých pilierov slovenskej vedy, sa rozhodli uťať výraznú sumu, teda, ktorá by znamenala prepustenie 500 zamestnancov, je to myslím okolo 10 miliónov eur. No a proti tomu v podstate sa títo ľudia ohradili, že keď príde na Slovensko investor, ktorý zrazu chce zamestnať 500 ľudí, tak dostane daňové úľavy a neviem čo všetko. Keď sa niekde ruší fabrika, ktorá ide prepustiť 500 ľudí, tak tam minister ide vrtulníkom a ide riešiť situáciu. A tuto bez mihnutia oka 500 ľudí von. No. Tak potom sa to zmenilo a schválilo sa
dodatočne nejaký prísľub z presunu na grantové peniaze 8 miliónov, čiže to je akoby stále 2 milióny dole. No a myslím si, že rozvojový štát, keď chce byť teda náš pici, alebo každý by mal chcieť napredovať, tak by nemal investovať peniaze len do veci, aby sme boli proste nejaká montážna dielňa, ale tie inovácie, tie nápady a výchova ľudí, výchova mladých ľudí potrebuje finančné dotovanie. A keď niečo zatrhnú momentálne, tak sa to môže prejaviť o ďalších 10 rokov. Čiže tieto, každá takáto chyba má potom veľké následky v budúcnosti. No. Čiže asi tak je to k tomu. Myslíš si, že třeba jakoby podpora vědy v Čechách je třeba na tom líp než třeba u vás? Je to... Keď porovnám tie rozpočty, tak to, čo máme my slúbené na, do roku, myslím, 2020, jak si teraz pamätám, teraz to možno popletiem, je to nejaké určité percento hrubého domáceho produktu, neviem, či to není 0,5%, čo vlastne Česká republika už mala pred x rokmi. Čiže dáva do toho určite viacej peňazí. Akadémia Česká prešla transformáciou, myslím, že veľmi akože s hlavou hore a nás to všetko iba čaká. Čiže v tomto je Česká republika pre nás vždy takým vzorom, že snažíme sa ísť v šlapajách a nepokaziť nič moc viac. Dobre, takže tá situácia sa akoby dohání spíš akoby za... A akože sú ľudia, ktorí, lebo nikto proste si nezarobí týmto veľa peňazí, ale je nutné mať na tú prácu aspoň, čo všetci tí ľudia, ktorí robia v tej vede, to nerobia pre peniaze, lebo však to... Ale robia to, pretože ich to baví, je to ich celý život v podstate a za to minimum peňazí dokážu v tej práci naozaj sedieť strašné hodiny. To vidíme aj na sebe, že to je paráda, keď človek môže len tak tvoriť a má to nejaký zmysel celé. Sú naozaj špičkové pracoviská, sú špičkoví ľudia, ktorí sú celosvetovo uznávaní, či už z Čiech alebo zo Slovenska. A potom sú labáky, ktoré by mohli byť, ale chýba im tá finančná podpora. A je ťažké súťažiť o európske granty, to sa naozaj nepodarí každému, preto to financovanie vnútroštátne by malo byť, mala by to byť istota, mala by to byť taká stabilná úroveň, s čím sa môže dať počítať. A nie, že sa to stále utína a potom nám dajú vlaky zadarmo pre ľudí, lebo však aj tak akože asi pred voľbami títo ľudia by nevolili tú vládu, ktorá teraz je, takže si myslím, že vlakmi zadarmo si oslovia asi viac ľudí. Len potom už tie problémy, ktoré naozaj vystanú z toho budú, bude to mrzieť veľa ľudí až v budúcnosti. Nie teraz, by som povedal. No. Dej takovou otázku na těho, protože vy jste vyhráli, to, nevím, jak se to soutěž jmenuje, Planet Rocks. A vím, že ze strany, nevím, do jaký míry, jakoby, jestli se to nějak dotáhlo nebo takhle, ale že nějaká pražská kapela nebo nějaký jakoby, kapely z Čech jakoby, měly jako tendenci proti vám podávat nějaký protest. Jestli si na to pamatujete. Bylo akorát to, že jsme Slováci. Že teda je to česká súťaž, ale ešte predtým, jak sme sa tam prihlásili, sme si to overili, že teda sme Československo a my to teda nepovažujeme za nejaké akože zahraničie Slovensko a Češky. Hrávame v Čechách pravidelne, vlastne prvé koncerty sme mali v Čechách. A, tak oni, jasné, že není problém, organizátor súhlasil tiež, no a tam myslím to celé už potom išlo bezproblémovo. Jo, nemrzelo vás, nebo určitě vás to jako mrzelo, co jste si o tom jednání spíš jako mysleli? A, tak brali jsme to športovo. Pohodě. Pohodě. Súťaživost mezi kapelami, takže je to OK. Když jsme ještě u toho, tak jaký dojem, nebo jaký jste si třeba odvezli zážitky z té Kanady? Bubeník mal infarkt a druhý zážitok... Mali koncerty perfektné, akože nerozumeli sme tomu presne, že prečo sme dostali taký hrací čas, ako sme dostali. Sme hrali na festivale, kde bolo plno ľudí a boli tam iba dve pódy, a obidve boli hlavné a tam sa striedali kapely. Ja hral Madball, potom hral Sigofiddle, potom sme hrali my a potom Sublime. Takže tí ľudia celkom ako kúkali, že čo to tam nám došlo za gadžatka 4. Ale potom v pohode, akože sme sa bavili a tak. A potom sme hrali ešte v ten večer ďalší koncert v klube a...
ja som tak akože hovoril do mikrofónu stále, že hráme niekde, ani som presne nevedel, kde to je. A tam prišli takí akože už kanadskí pánkači, ktorí sa tešili, že sme tam a rozprávali nám, ako to tam chodí. Hrala tam s nami kapela Great. A ďalším zážitkom bolo, že sme išli na veľryby a prenajali sme si čln, cestovali sme 4 hodiny na sever do mestečka Tadoussac a vyšli sme na Raskovce ozrutné na Zvoriny. Videli sme veľa veľryb, ale tak viac menej z diaľky. OK, ale lidi byli v pohodě, přijímali to. No, oni byli taky zvláštní, to jsem ještě neviděl, že doma hrál medball a tam na tom festivale bylo plno lidí, kteří pozerali, lenže oni se mezi sebou rozprávali, ale tak nahlas, že oni někdy až prehlučali tu kapelu, my jsme stáli vzadu a oni Javot, ľudia, a tam medball, a tam kričel ten Freddy na nich a oni mleli si tam svoje a pesnička, skončilo pesnička, tam Fredu tí ľudia, čo boli pod tým páčkom, zatlieskali, ostatní tam taká konštantná úroveň tohoto a to som nikdy v živote predtým nevidel. A inak, akože milí ľudia, úplne. Keď sme im hovorili, odkiaľ sme, tak nikto nevedel. A potom, keď sme im povedali, že odtiaľ je Peter šťastný, tak boli šťastní. No, ako v South Parku, že o tej mluvící hlavě. No. Ešte za tebe, tvoje dojmy. Tak my sme tam chodili na to pivečko furt, všade, kde sa dalo. A dobré jedla sme tam jedli. A bolo to také smiešné, lebo my sme si mysleli, že to je Kanada, akože tam budú hovoriť po anglicky, lenže tu po anglicky ani nevedeli. To oni si tak ešte zabili do prs, že my nie sme Kanada, že my sme Quebec. A takže to bolo vlastne malé Francúzsko v Kanade. No. Takže často nevedeli ani oni po anglicky, takže bolo to sranda. No. OK, tak tady tou kanadskou spomínkou to ukončíme. Podpořte kapelu. Díky moc za rozhovor. Ďakujeme. Podpořte kapelu, podpořte tenhle pořád, sdílejte a uvidíme se u další klubovny. Čau.